kedy si stavali, koľký ručne, dnes sa o všetko stará technika. Inak by to ani nešlo, veď na Tatranský pohár sa prihlásilo vyše 80 bowlerov, čím usporiadatelia zaznamenali rekordnú účasť. Dokopy sme dosiahli cez 200 štartov kvalifikačných, čo je obrovské číslo aj na slovenské pomery. Tiež nás prekvapilo zahraničná účasť, pretože máme tu viac ako zastúpenie viac ako 6 krajín, vrátane Švédska, Maďarska. Pripraviť trojdňovú súťaž bolo náročné, ale cestu k nám si hľadá už aj bowlingová Európa. O Tatranskom pohári som sa dozvedel z internetu a zo slov kolegov z Maďarska, kde často hrávam. A neľutím, že som prišiel. Kvalifikačné rundy boli dramatické, nechýbala atmosféra veľkých súťaží a som rád, že som tu. Určite ešte prídem. Z Čiech prišla na letný Tatranský pohár až 14-členná výprava a jej vedúci žiadol spokojnosťou. Líbí se nám tady po sportovní stránce veľmi dobre pripravené centrum a je to jeden z najlepších turnajú na Slovenskej republice za celý rok. Naše úspechy sú trošičku podobné, pretože Slovensko v roce 2009 získalo zlatou medaili na mistrovství Evropy, stejne ako Česká republika v roce 2009 na mistrovství Evropy v inej kategórii. Hralo sa od piatka do nedele večera a slovenská reprezentačná mlaď mala príležitosť skúsiť si záťaž väčších pretekov a zbierať skúsenosti. Prišli aj z iných krajín a padajú tu veľké čísla, takže musíme sa snažiť, ak chceme byť na vyšších miestach. Dneska to išlo a máme za sebou vlastne prvé štvrťfinále. Som odohrala 4 hry. Po tej tretej hre to vyzeralo jakž tak, ale nezdala som sa a vyšlo to. Nepovedala by som, že možno domáca, ale je tu strašne priateľské prostredie, priateľskí ľudia a mám to tu rada. Minuloročný víťaz György Bódis z Maďarska tentoraz Tatranský pohár neobhájil, skončil tretí, ale na svetovom šampionáte svoju krajinu reprezentovať bude, rovnako ako náš výber, a teda Slovenský zväz i kluby čaká náročná sezóna. Nakoľko prvýkrát v podstate v histórii sa stane, že budeme účastníkmi majstrovstiev sveta v kategórii mužov a takisto majstrovstiev Európy. A to isté vlastne okrem tých majstrovstiev sveta čaká aj ženy. Víťazmi tohto veľmi hodnotného ročníka Tatranského pohára sa stali Maďar Zoltán Skobrič a Michaela Blažeková z domáceho klubu City Bowling Poprad.